Nazdar ľudkovia, Flapo je tu zás. Vítajte pri ďalšej časti Let's Play na Hnojda. Dobre, ako vidíte, tvarím sa veľmi pokojne. To bude asi tým, že dneska mi tá hra už asi 4 razy nakopala prdel. Našťastie tuto tento môj šmejďacký barčelo ma podporuje aj psychicky, aj z vnútornej strany, keďže to popíjame trošku. Dobre. Och. Veľmi zaujímavé rany dneska, veľmi zaujímavé. Prvýkrát, čo sa mi podarilo, že ma zajebala krysa. Krysa. Posratá krysa. Milý damage. Proste skočí si z vrchu. Drp. Ale aspoň, že to beriem pozitívne. Konečne mi tá hra dala dynamitiky. Áno, presne tak. Čiže môžeme rozkopať väčšinu levelu, no väčšinu levelu. Na zdravie. No. Poďme na to. VSD. Dobre. Rozsvietime si všetko. Všetko, čo len pôjde. No. Počkaj, že by som bol zabudol na moju klasickú. Nie! Čiže tá hra ma bude jebať, že? OK. Bye bye. No poďte, tu som. Keď ja to skočím trošku dozadu. Dobrý, pejsek. Den. Druhý, dobrá. Teraz sem nacíkame vodu. Bye bye. Tam sú šmolkovia. Nemôžeme ich nechať uísť. Dobre. To je taký speedrun toto. Pretože človek už je nasratý, všetko ho štve doslova. A chce, aby to konečne skončilo. Takže sa snaží. Čože... Nie. Bye. Dobre, tu je brokader, ktorý ma skoro vôbec neserie, pretože za chvíľu kapne. Jasné, zelená sračkové, zobecný. I ten je tu, hej. Dobre. Pal do prdele. Bude ma tu nejaké posraté vozítko srať. No. Dobre. Tento pohľad si vždy velice... Rád vychutnem, aj keby to bola nejaká najväčšia sračka. Dobre, ber to. Teraz rýchlo hore. Pokiaľ tuto tento úlovok... Dobre, je to druhúčka. Nie. Je to druhúčka. Dve druhúčky po sebe? Tak to sa mi už dávno nestalo, do prdele. Tam bol už prechod. Piči. To tak nenávidím, keď sa toto stane. Jasné. Všetko to má miliardu rokov cooldown. No jasné, že ešte zelené sáračky sa na mňa z vrchu jebnú. Why not, že? Ale máme ďalšiu vantku. Treba pozitívny prístup, tak zoberieme to tudy. Zabijeme goula. A to je ďalšia. Ja už neviem, ty vole, ak je to ďalšia vantka, tak mňa asi klepne. Toľko vantiek naraz? Nie, je to tá istá, OK. Takže proste nemáme šťastie veľké. Okej. Vyzerá to, že vantka sa nachádza v našom obľúbenom zelenom území. Ten debil.
proste musí. Musí trafiť jen tú pičovinu, že? Nie? Šipy, 10-20. Baby. Si moja hlavná snajperská zbraň. Spolu všetko zavraždíme, všetko zmasakrujeme. Nikto neprežije. Najlepšie na tom, budeme mať z toho prachy. Poď, poď. Dobre. Ja vás vidím. Jak by neptal. I see you. Nie, nie. Nie, nie. Presne toto sa mi neľúbi. OK. Nie, nie. Ďalší kokot. Vážne. Tento toto slušne rozožral všetko. Jebeme na to, ideme do hory. Takže teraz od vrchu myslím sa tá kyselina do jebka. A skôr si myslím, že nie ako áno. Burning Trail. Zoberieme si jeden Burning Trail. Máme jeden swap kuziel. Nugety letia ku mne, ale to nechceme. Ja by som poprosil. Spelý duge nemakom. Počkaj, nie, ja som si mohol vyprázdniť vantky. Čudná temnota svieti vonom v tomto mieste. Díky, už teraz sa bojím, čo to bude za stráčku. Super, takže hra si našla nejaké nové pičoviny. Čím ma chce nasrať, že? Mi prachy. Braké tu máme vantky. OK. Štyrku môžeme meniť. Ale z trojky dáme takto. Presne toto sme chceli. Hezky. Idem povedal Sean. Zer Sean. Bye bye kluci. Dúfam, že sa vám páčil môj ohňostroj. Nie, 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 nie. Takýto zakempenec? Vážne, ja som už mŕtvý. Nie, taťuldo. Taťuldo kuťulu, nie, ser na to. Vážne toho krpca. Buglo do mapy. Videli ste ho? Toto bol. Doslova, tam bol zakempený. Dobre, goblinník žije, že? Kamo, dúfam, že ma nezabiješ. Hezky. Nie, nie.
OK, ľudkovia, dúfam sa nejako páčilo. Ak aj hitnite lajka, či ak chcete vyjazniť, dajte klikný odpor. Pekný deň prajem. See ya. Serus Milan, pozdravujem.